Ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi, profesorovi, inžinierovi Milanovi Šikulovi, doktor ekonomických vied, za jeho prezentáciu základnej filozofie pri spracovávaní práce a uvedenie do problematiky. A teraz prichádza na rad vedúci autorského kolektívu, pán docent inžinier Saleh Motana Obady, filozofie doktor, ktorý uvedie publikáciu, predstaví autorov jednotlivých kapitol a jeho nasledujúce vystúpenie bude potom na tému vývoja perspektívy svetovej ekonomiky, globálny a regionálny pohľad. Nech sa páči, odozdávam slovo. Ak dovolíte, úvodné slovo by som začal toto stole a potom som sa presunul ďalej. Vážená pani prorektorka Ekonomickej univerzity, pani riaditeľ Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied, vážení dámy, vážení páni, milí študenti, milí hostia, som veľmi rád, že konferencia k prezentácii našej monografie vývoja perspektív svetovej ekonomiky v tomto roku hľadania možných ciest oživenia časa svetovej krízy covidu sa koná opäť na pôde Ekonomickej univerzity, ktorá je úzko spätá s ekonomickým výskumom aj s Ekonomickým ústavom Slovenskej akadémie vied. Za spoluorganizáciu konferencie pre všetkým by som chcel preto poďakovať pánovi rektorovi Ekonomickej univerzity Rodolfovi Sivákovi a pani rektorke Anete Čapanovej, ako aj celému organizačnému tímu, menovite kolegyni inžinierky Tatiane Puňákovej a inžinierke Makovej. Naša vedecká monografia vývoja perspektív svetovej ekonomiky, ako už som spomenul, pod názvom v tomto roku hľadanie možných ciest oživenia v čase pretrvajúcej medzinárodnej krízy dôvery, sleduje a analyzuje aktuálne dianie vo svete tak z krátkodobého ako aj z dlhodobého hľadiska a sústreďuje sa na aktuálne problémy svetovej ekonomiky. Monografie je rozdelené do 12 kapitol v rámci 5 blokov, v ktorých sme sledovali a analyzovali vývoj rozvíjajúcich sa a rozvojových ekonomik, vrátane vývoj ekonomik krajín BRICS vzhľadom na narastajúci význam tejto informálnej skupiny. Obsah tejto monografie je preto určený nielen pre odbornú a podnikateľskú verejnosť, ale aj pre študentov tejto univerzity minimálne 2. a 3. stupňa štúdia. Na tomto ročnú vedeckú monografiu spolupodielali nasledovní spoluautori. Ak sú prítomní, tak nech sa postavia, prosím. Inžinierka Mariam Abdová, táto nie je prítomná, bohužiaľ. Inžinier Daniš Brzisa, PhD, tiež nie je prítomný. Inžinierka Tatiana Puňáková, PhD. Inžinierka Ďabielová, PhD.